OK, čaute ľudia, vítame tu dnešného videjka. Dneska tu s mojou sestrou spravíme nejakú recenziu nejakých drinkov. Máme tu nejakých pár základných drinkov, nachádzame sa teraz v Bulharsku vo Varni, v takomto prenádhernom hotelíku, však asi aj uvidíte neskôr potom na kanáli, nebudem nič spoilerovať. Dúfam, že natočíme akože nejaké videjko, že na ty. Áno. A poďme rovno na to. No dobre, takže s čím začneme? Pepsi. Začneme s Pepsi, to je taká klasika, to každý poznáme. Máme hodnotenie od 1 po 10. Máme tu aj drinky, ktoré napríklad ja že absolútne že nemusím. Jediné, čo mi chutí, sú že 1, 2, čistú vodu nie a to za tým tiež nie. Čistú vodu neľúbiš? Dávaj tak málo, máme veľa drinkov, okej? Zas. Čistú má viacej. No, šonkujme si. Hej? No dáme prvú ochutnávku. Moc No. sladké. Ja ako na sladké akože v pohode, ale zase nie až moc. Koľko by si dala Pepsi? Ja som skôr na obyčajnú kofolu alebo Coca-Colu. Asi 6-10. Alebo 7 z 10. Ináč budeme hodnotiť od 0 do 10. To som hovoril. No. A koľko tu máme drinky, ktoré mi určite nebudú chutiť. To sa mu dám 7 bodov. Takže zhodli sme sa. Dokladaj, však nevypiješ. Dobre, presuneme sa na druhý drink. Aký to bude? Lipton. Citrónový nejaký. OK. Ten som nikdy nemala ani ja, ani Adam. Mohli sme spraviť ASMR otvárania. Dám tak malinko, neviem, jak to bude chutiť. Je oranžový. Vyzerá to tak divno. Čo to je vlastne citrón? Citrón. To je divno. To chutí jak nealkoholické pivo. Ale nie je to až tak zlé. Nie je to také zlé, ale Je to také mierne sladké. chýba mi niečo také v tom... Také niečo také... Jak pivo. Ne. Taká nejaká to dobrá chuť. Koľko dávaš z 10? 4. Ja takých 5, tak dajme 5, to je také medzi. Tak dáme 4. A mne to chutí. Dobre, tak dajme 5. Tak ja dávam 3, ty dávaš 5, tak sa dohodneme na 4. Fakt mi to nechutilo, ja dám 3. Tak 4. OK. Teraz Ďalšie vyberem ja. Ja. Dáme 7up. Co je čo? Neviem. My moc akože drinky nepijem, počkaj, dáme ASMR. Ne, ja to chytím. Tak to niečo chyť. Nevyprávaj, OK? Dúfajme, že to bolo počuť. Je to čistá voda, ako keby to vyzerá. Ďalší drink. Tak počkaj, Pepsi sme dali koľko? Pepsi sme dali 7. Druhému sme dali 4. 4. Poďme na ďalšie. Hodnotiť tak 2 z 10. To mi viac chutí, jak tomu Lipton. Fakt? Nie, že by som bol z toho ohúrený. Dajme 5. Ale berme na to ohľad, že tu máme také drinky, aké tu máme. Keby sme tu mali také, ktoré mám rád, tak určite drinky skončia pomaly s jednotkami, s dvojkami. Ale keď také, aké tu máme, dajme tomu, že ja dávam 5. Koľko dávaš ty? 4. 4. Tak dáme teraz 4,5. Dobre. OK, takže dáme si ďalší drink. Ja vyberám. Ja. Dáme si perlivú vodu, asi nejakú... Ne, dajme skôr toto. Tak mirindu Nech dáme. môžeme potom to zapiť s tou. Počkaj, a dáme tiež ASMR. Počkaj. Dúfam, že to bolo počuť, máme tam tie etikety. Nedávaj veľa, vôbec nedávaj veľa. Ja mirindu nenávidím. My mirindu vôbec nenávidíme. Možno, že mi to bude chutiť. Tako není to zlé, ale mi tam vadí... To je čo? Oranže? Niečo mi tam vadí. 2. Dám 2, 6. OK, takže máme tu ďalší drink. Dáme si tuto Be Sparkling Water.
Oplatí sa to sa má celkom aj takto ukazovať, vidíš, aspoň takto ukazujem a komunikujem s kamerou. Neviem, jak to vidíte, nakoľko náhľadový monitor sa nám vybil. No, nie vybil, pokazil, ale je vybitý. Poďme na túto vodičku, je to teda bublinková voda. Perliva nejaká? Perliva, zo začiatku je taká v pohode, keď ju pijete, keď je otvorená, neviem, 10 minút a pijete ju po 5, po 8 minútach. Od toho posledného napitia, tak mi vôbec proste nechutí. Taká slabotka, by som to nazval. No. Máme ich vychladené drinky, chutia vždy lepšie. Vždycky je to na začiatku dobré, lebo to má rovno čerstvé bublinky. 10. Ja som zastancom strašne bublinkových vôd. Koľko dávaš? 10. Ja dávam 9. Ja to pijem non-stop, takže to je moja... Takže 9,5. 9,5. Ideme ďalej. OK, takže ďalší drink, poď nalievať. Je to nejaká voda, že bajkobo, nejaká voda, niečo také, alebo... Potom neviem, jak nás tu vidíte, nakoľko na nás shiny slnko strašné. Daj pohár. A potom si to ešte zrekapitulujeme Dobre, všetko. prvý drink, ktorý je kompletne čistý. Mňa to proste nechutí, tá voda. Nie, že by som mal s tým problém. Pokiaľ je vychladená, tak akože ja mám rád takú tú vodu taká Studená taká. studená, ale nemôže byť, neviem či to je zase toto je meká, podľa mňa je moc meká. Mám takú tvrdšiu. Ale máme ju tu na slnku už dlho, takže je preto je teplá. Tak dlho, 5 minút, 10. Koľko? Hodnotím 9. 6. Tak 8 dajme. 7,5. 7,5 dajme to. Dobre, takže 7,5. OK, takže poďme ohodnotiť teda drinky od najhorších po najlepších. Tento drink ja ohodnotím 2. A ja, takže 2. Takže máme dokopy 2. Na obrazovke to uvidíte, Mirinda 2. Ďalší drink, ktorý bol tuším taký z tých horších, bol tento. OK, takže potom tuším, že tento drink bol potom ten druhý najhorší. Uvidíte kvázi dole v kúte, koľko sme mu dali hodnotenie, koľko si to nepamätáme. Potom ďalšie, ktorý sme mali, tuším, že tento. To sme mali také akože radšej. To sme už tiež zabudli, tak to uvidíte zase znovu v popisku. Pepsi sme dali 7. Áno, to v pohode. Potom ďalšia bola táto vodička, koľko si jej dala ty? To sme sa zhodli, že dáme 7,5. Dobre, potom bolo 7,5. A bublinková 9. A bublinková 9, lebo to bola jedna z tých najlepších vecičiek. Z toho máme taký týlist, takže Mirinda, Lipton, 7up, Pepsi, obyčajná voda a bublinková voda. To je naše hodnotenie. My dúfame, že sa vám toto videjko páčilo a vidíme sa u ďalšieho videjka. Bye bye! Bye bye!